Ďakujem teda Martinovi za otázku. Ako mnohí, a myslím, že teda aj Martin tuší, že za tým je ale nejaké ale, lebo inak by sme to teda robili aj vo viacerých mestách a obciach, že by sme teda robili nejaké prenosy, respektíve záznamy z takýchto obecných alebo mestských zastupiteľstiev. No, je to prozaické, v podstate ide o peniaze. Jasné, že za všetkým treba a na všetko treba peniaze, takže aj v tomto prípade na výrobu takej relácie asi tiež vám je jasné, že asi pár desiatok eur to nebude stačiť, teda rozprávame sa o stovkách eur za taký záznam alebo priamy prenos takého zastupiteľstva. Takže robíme to momentálne v tých mestách a obciach, ktoré buď sami teda nás oslovili a sami platia, respektíve majú nejakých svojich sponzorov, ktorí nás teda potom platia, alebo máme aj také obce, kde je kombinácia teda sponzorov a teda niečo dopláca sa samotná obec, respektíve mesto. Takže v tomto prípade nič zložité to nie je, stačí, keď teda tá obec by nás oslovila a teda dohodli by sme sa na takýchto podmienkach a kľudne môžeme robiť aj z vašej obce. Martin je z Tekovskej Breznice, tak pravdepodobne ho zaujíma svoja v prvom rade obec, takže napríklad aj z Tekovskej Breznice by sme mohli robiť takéto zastupiteľstva, ktoré by sme vysielali a ktoré samozrejme tí, čo nemajú panorámu alebo teda nesledujú z televíznej obrazovky, tak ju môžu a to zastupiteľstvo by si potom mohli pozrieť treba z internetu, teda zo záznamu, alebo aj v priamom prenose, samozrejme by na internete, keby sme to vysielali v priamých prenosoch tie zastupiteľstva. No, čiže to je celé, v podstate na tomto stojí a padá. Hej. Ak zoženiete v Tekovskej Breznici sponzorov, ktorí by teda boli ochotní platiť takéto vysielania, samozrejme pre toho sponzora je tam aj nejaká recipročná kvázi odmena. Hej. Je tam v podstate vždy pred a po takom zastupiteľstve, ale aj vo všetkých prirodzených prestávkach toho zastupiteľstva je tam sponzorský odkaz. Teda inak povedané, ten sponzor má potom reklamu v televízii a na internete za tie poskytnuté financie. No, tam potom tá druhá časť tej otázky, že teda sa dohodnúť s poslancami a určite nám dovolia, tak musím povedať, že v tomto prípade to nie je o nejakom dovolení, že či môžeme alebo nemôžeme, keby sme skrátka mali peniaze, alebo ja, keby som sa dohodol osobne s nejakým sponzorom a on by bol ochotný platiť za napríklad takéto vysielanie v nejakej konkrétnej obci, tak v podstate tam netreba žiadne povolenie, pretože to sú verejné, obecné, respektíve mestské zastupiteľstva a počas toho zastupiteľstva ten priestor, teda tá miestnosť, byť aj je to na obecnom úrade alebo nejakej obecnej budove, sa stáva počas konania toho zastupiteľstva verejným priestorom, takže tam má prístup ktokoľvek a nepotrebuje žiadne povolenia, či má na hlave tam čiapku, či má v nose náušnicu, alebo na pleci kameru. Jednoducho nikto ho odtiaľ z toho priestoru nemôže vykázať. Môže vykázať jedine z priestoru, vyviesť doslova jedine polícia, ale aj tá musí konať v intenciách zákona, presne určených teda v prípadoch a aj to je teda, hovoríme samozrejme o prípadoch, kedy je nejak si narúšané priebeh teda toho zastupiteľstva, toho rokovania alebo nejaké výtržnosti alebo nebodaj nejaké poškodzovanie majetku alebo nebodaj ohrozovanie tam tých prítomných na tom zastupiteľstve, tak samozrejme za týchto dôvodov môže tá polícia zakročiť a teda vyviesť takého dotyčného alebo dotyčných z priestoru, ale inak nie. A
všetci, ktorí sú tam, myslím na tom zastupiteľstve, teraz hovorím o tých volených poslancoch a samozrejme starostovi, primátorovi alebo prednostovi, skrátka týchto verejných činiteľoch, tak to sú verejné funkcie, sú volení občanmi a oni, keď vstupovali do tejto funkcie, dobrovoľne vstupovali do týchto funkcií, dokonca kvázi súťažili vo voľbách o túto funkciu, o tieto funkcie, tak museli rátať už vtedy so zvýšenou pozornosťou na ich osobu, teda keďže chceli pracovať na týchto funkciách a v týchto orgánoch a teda museli tým pádom už vopred rátať so zvýšeným záujmom verejnosti o činnosť, teda či už poslanca alebo starostu primátora. A jednoducho aj zákon hovorí, že takíto verejní činitelia musia strpieť zvýšenú pozornosť či už médií alebo verejnosti a samozrejme musia sa zodpovedať v úvodzovkách teda im a musia strpieť takúto verejnú prípadne novinársku kontrolu na výkon svojej funkcii. No a samozrejme zastupiteľstvo ako najvyšší orgán tej obce alebo mesta sú počas toho konania zastupiteľstva sú vo výkone tej funkcie, takže tam nejaké také, že chcem alebo nechcem byť filmovaný, že by nejakí poslanci jednoducho buď tam sú, buď tam zostanú, alebo tam nezostanú, ale nemajú, lebo to je, inak je to, by to bola čistá schizofrénia z ich pohľadu v podstate, že chcem, hlásil som sa do verejnej funkcie a chcem vykonávať pre občanov, chcem hlasovať, chcem tvoriť pre tú obec a tak ďalej, ale na druhej strane nechcem byť videný, nechcem byť kontrolovaný, nechcem, aby sa o mne vedelo, nechcem, aby vedeli, čo som povedal, ako som zahlasoval. No, čiže to je čistá schizofrénia v tom prípade. Neviem si predstaviť, že by niekto, to je presne to isté, ako keby sa niekto hlásil na VŠMU za herca, ale na druhej strane nikdy by sa nechcel postaviť na javisko. Hej? Tak na čo sa tam hlási. Hej? Viem si predstaviť pri takýchto politikoch, či už teda vo veľkej politike alebo takejto malej komunálnej politike, viem si predstaviť prípad politika, ktorý nechce byť videný, ktorý nechce byť kontrolovaný takto, či už teda mediálne, novinársky alebo teda samozrejme konfrontovaný občanmi a tak ďalej. Ale to už sa rozprávame úplne o niečom inom a takých politikov, byť aj miestnych, kadejakých poslancov, ktorí majú takýto niečo za ľubom, tak samozrejme vyzývam, aby sa hneď vzdali týchto funkcií, pretože asi čestne pracovať nechcú. Hej. Takže tam v podstate otázka nestojí, pokiaľ, čo sa týka, že či môžeme alebo nemôžeme. Samozrejme, pokiaľ sa nerozprávame o tom, že by nás platila a pozvala samotná obec, hej, tak tam samozrejme, že musíme rokovať o tom, že čo a či a za akých podmienok. Ale ak sa ja rozhodnem, že tam prídem s kamerou a nafilmujem to zastupiteľstvo, tak vylúčiť a vyhnať nás, alebo neviem čo, ani hlasovaním, ani nejakými uzneseniami jednoducho sa nedá v tejto republike, lebo každý by mal vedieť, teda hlavne takíto funkcionári, že žiadne hlasovanie, žiadne nariadenie VZN-ko alebo uznesenie nemôže ísť nad rámec zákona a už to bôž nie nad rámec ústavného zákona, teda hovorím o tom vylúčení niekoho zo zastupiteľstva, teda ani médií. Takže na tomto celé stojí a padá teda na peniazoch, takže ak si obec zoženie peniaze alebo pán Martin zoženie sponzora, veľmi radi prídeme a rozšírime to naše portfólio vysielania o ďalšiu obec alebo mesto.